Karamba! Dovolíte, chlapci? Majú to dobré pivo? A tak pivo, to najlepšie není, no ale keď je človek smadný, tak ho vypije. Chlapci, ja by som chcel od vás vedieť odpoveď, keby sa vás niekto spýtal, že či ste občania Bratislavy alebo Petržalky, tak čo by ste povedali? Petržalky. Všetci? Čistí Petržalčania. Áno, Keď aj... sme na to hrdí, že sme Petržalčania, my sa za to nehambíme. Aj narodili ste sa tu všetci, alebo ste tu... Všetci, alebo sa narodil niekto aj inde a prišiel sem? Rodení sa tu narodili. Petržalčania. No dobre, ale ide tu o jednu takúto vec. Verejnosť hovorí, že Petržalka je sídlom alebo takým hniezdom chuligánov a vytržníkov. Čo vy na toto proste hovoríte? A tak není to docela tak, no. Oni väčšinu sa chodia z mesta urobiť bordel a ide to na úkor Petržalky. Áno? Áno. Mohli by ste to konkrétne nejako dokázať, že tu príde niekto z mesta urobiť bordel? Ale mohol bych dokázať, no väčšinu, čo sa tu stanú pitky, alebo tie nejaké prepadačky, alebo toto väčšinu nie sú chlapci odtaľto. Ale je tu tak útulné, viete, už to není tak rušné, jak v meste, tu je ten park, alebo ten les, takže je to tu vác možné na tie prepadačky, viete, že tu není taký ruch, tak každý dá radšej sem to urobiť. No. Takže vy by ste mohli ručiť za vás, akože tu nikto z vás nejakú prepadačku neurobil? Ale my sa neurobil? nerobíme, že prepadačky, no tak prepadačky zrovna ne, ale nehovoríme, že sme tí najlepší, rozumíte? Sme veselí chlapci, mladí, ne? Každý máme, radi si zahráme na gitaru, zaspívame, no a si vypijeme to pivo, no a... Chlapci, o Petržalke sa hovorí ako o meste alebo o obci budúcnosti, alebo o štvrti Bratislavy, no. Čo vy na to hovoríte, že napríklad Petržalka bude 100-tisícové mesto? A tak boli by sme rádi, aby to bolo, ale kde už to bude? Už my budeme mať takú veľkú bradu. No a napríklad na terajší stav v Petržalke, ako sa pozeráte? A tak ja pozerám na to, že čo oni hovoria, že bude 100-tisícové oné predmestie alebo toto, ja sa smejem na to, lebo pozrite, tam nás zburali o kafe, povedali, že tam bude nejaký kongres stát, alebo potom, že tam bude nejaký interhotel staviť, a o kafe nás zburali, my nemáme kam chodiť. 2 roky dopredu nám to zburali a zatím sa tam mohlo baviť. Mládež teraz nemá kam chodiť. Žiadne skupiny sem nechodia, nič. Predtým chodili, bolo veselo, dalo sa zabaviť. A teraz človek musí rozmýšľať, kde môže sa bez zabaviť. Dnes je Petržalka súčasťou Bratislavy a tieto zábery sú teda z územia hlavného mesta Slovenska. Raz za deň prichádza cisterna s pitnou vodou. Petržalské studne majú vodu závadnú, lebo preniká do nich spodná voda. Prosím vás pekne, pani, koľko vy tu bývate? Byty, ktoré nie sú pre Bratislavu typické. Už dlho? No, Rokov koľko? kolik rokov čo ja vím? Roky žádne. Maňa, koľko sme tu dlho? Ja neviem, na si to A dokedy tu budete? Dokiaľ neumrem. Takže už nemáte nádej, že budete bývať v lepších podmienkach? Nejakých lepších. Však mám dobrú maringotu, to mi stačí. Stačí vám to a v zime? Aj v zime tam budem. Áno. No a nechceli by ste radšej bývať v nejakom novom dome, ktorý sa tu postaví? Postaví sa tu mesto, ktoré bude mať 100 000? Slabo dostaneme byt. Za takí ľudí, že čakajú na byt a nemajú ho. Takže vy sa považujete za ženu, ktorá nečaká na byt? Ja keby mi teda, čo by si vzala byť, čo by nie? Dajú mi voláky. No tak ja vám nemôžem dať, no ale... Ale kto mi dá teda byť? Nechceli by ste ani bývať v lepších podmienkach? Tak čo by nie, no však ale keď není, tak to musí stačiť, ne? Keď nie je nádeje? Tak, Ale prečo nie je tej nádeje? tak, ja viem, prečo nie. No usilujete sa vy o to, aby ste dostali nový byt? Či sa usilujeme o byt, nemáme žiadosť podanú na byt ešte. Manžel kde pracuje? V technických službách.
V technických službách. Kúpajči, veď a my ho voláme Faječka. Áno. Ten hovorí, že aj sme čakali, že nám dá byt a počaká na nikde nič. Už som okolko, ale pán Faječka, keď nám dá ten byt. Že však máme čas. Na okrajoch miest vznikajú nové štvrte. Podľa veľkosti miest pre tisíce, 10 000, ba aj 100 000 obyvateľov. No nech už bývame kdekoľvek, či v meste alebo na dedine, vždy bývame v byte. Teda byt je to prvoradé, to základné. K nášmu malému prieskumu nášho súčasného bývania sme si prizvali docenta inžiniera architekta Jána Zemka, kandidáta vied z Ústavu stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied, ktorý sa už po niekoľko rokov zaoberá sociológiou bývania. Stojíme tu na jednom z bratislavských sídlisk, teda okolo nás je množstvo bytov. Čo hovorí o tomto spôsobe výstavby sociológia bývania? Aj napriek tomu, že sme od oslobodenia postavili tisícky nových bytov, bytový problém zostáva stále u nás sociálnym problémom. Na jej riešení významnou mierou prispieva práve panelová výstavba, pokiaľ ide o kvantitatívnu stránku. Zápasí však s celým radom problémov a nedostatkov. No faktom však zostáva, že také kvantum nových a zdravých bytov, ktoré sme postavili od oslobodenia, je najsvetlejšou stránkou socialistickej výstavby a nemá obdoby vo svete. No, docent, skúsme navštíviť niektorý z bytov, možno niekde budú doma, pustia nás donútra, aby sme mohli konkrétne si pohovoriť o tom byte. Nech sa páči. Poďte ďalej. Ďakujeme veľmi pekne. Popozerajte Dobrý sa. Dobrý deň. Ďakujeme. A ja sa budem venovať synovi, dobre? Ďakujem. My sa trošku poprechádzame Nech sa po vašom páči. byte. Ďakujem pekne. Takto sme sa akousi náhodou viac menej dostali do typického dvojizbového bytu na jednom z bratislavských sídlisk. Trošku si ho popozeráme a vás, súdruh docent, by som poprosil, keby ste zo svojho hľadiska taký odborný posudok urobili o tomto byte. Napriek tomu, že ide o nový byt s príslušenstvom, pre trojčlennú rodinu je byt malý. Chybuje predovšetkým detská izba. Ale aj samotná miestnosť, v ktorej sa nachádzame ako obytná izba, je veľmi malá. Ako vidíte, tu nie je kde dať stolík pre stolovanie a samotná izba je dosť vzdialená od kuchyne, čiže aj keď by ten stolík sa tu zmesí, treba prekonávať denne niekoľko stoviek metrov. Ďalšie kilometre pre gazdinu, áno. Kúpeľňa, ktorá je takisto veľmi malá a dnes je už bežné, že každá domáca pani chce mať automatickú práčku. Najmä kde sú malé deti, je to potrebné. No a tu sa znovu vynára problém, nejdu kde umiestniť. Ale mohli by sme sa hádam pozrieť teraz na kuchynský priestor, ako to tam vyzerá. Nech sa páči. Z toho, čo ste doteraz hovorili, súdruh docent, vyplýva, že takým najmarkantnejším problémom je vlastne priestor, veľkosť priestoru. Koniec koncov to vidno aj z tohto záberu, v ktorom sme traja, štyria a už tu nemáme kde veľmi vkročiť. Hádam si, poďme pozrieť kuchyňu. Dobrú chuť. No je to tu naozaj veľmi stiesnené, súdruh docent. No, pôvodne sa počítalo s touto kuchynkou ako s kuchynským laboratórium. To je len na prípravu jedál a nie na stolovanie. No pravda, že keďže nie sú iné možnosti stolovania, tak sa z núdze muselo vyriešiť aj to stolovanie v kuchyni. Ako ďalej vidíme, tu je skladovací priestor na potraviny vo forme špajzovej skrinky, je veľmi malá a okrem toho sa prehrieva. Takže sa nedá väčšie množstvo potravín na dlhší čas skladovať. No potom je tu narušovaná aj intimnosť bývania, pretože zvuková izolácia je nedostatočujúca. A na to by sme sa opýtali, pani domáci, ak dovolíte. Ako je to u vás s hlukom v byte? Počuť do bytu od susedov, čo rozprávajú, hrmotanie, všetko.